Vítajte vo vašej novej škole. Čo si myslíte, čo budete robiť v škole? Ale skúste sa prihlásiť. Nech sa páči. V podstate tento prvý deň, to je len pre nich zážitok a je dôležité, aby si odniesli dobrý zážitok, aby neplakali v škole. To prostredie by malo byť pre nich také, že sa tu cítia dobre. My sme veľmi radi, že ste nám natoľko dôverovali, že ste nám zverili deti, lebo nič lepšie a nič cennejšie doma nemáte ako každý to svoje vlastné dieťa. Budeme sa snažiť, aby sme v zmysle desatora absolventa, že chceme, aby absolvent náš bol slušným človekom, to je prvý bod. Potom je tam ďalších 8 a posledný bod je, aby sa aj po rokoch rád vracal do našej školy a aby na ňu s láskou spomínal. Myslím, že sa nám to zatiaľ za tie roky celkom slušne darí. Niektorí naši bývalí absolventi sú aj tu medzi vami a priviedli sem svoje deti. Niektorí naši bývalí absolventi sú našimi učiteľmi. No a niektorí chodia do svojej školy iba tak, porozprávať sa, ako sa im v živote darí. A tak to má byť. Ak škola nie je pre deti strašiakom, ale ak sa v nej dobre cítia, tak presne toto je výsledok, čo dosahujeme aj my tu v tejto škole. Naši bývalí žiaci s takou dôverou prišli a vedia, kam si to dieťa dávajú, lebo majú taký zážitok a prežitok tu v tej škole. Ale tí, čo nás nepoznajú, tak musia len veriť, že sa dobre rozhodli, že dieťa dali k nám do školy. Ja som sa na vás už s pani vychovateľkou veľmi tešila. No a ja veľmi. Tak uvidíme, ako nám to spolu pôjde. Budeme sa učiť čítať, písať, počítať. A je tu niekto, kto už vie aj čítať? Ja. Napríklad? Dobre. Aj keď každé to ich dieťatko je pre nich jedinečné, a nakoniec aj pre nás, ale že musíme hľadať spôsoby, ako tie rôzne výchovné metódy a hodnoty sklbiť do nejakého takého priateľného tvaru, aby tie deti, ktoré pochádzajú z rôznych rodín, aby vedeli spolu žiť v škole, spracovať, hrať sa, znášať sa, kamarátiť sa a že my to musíme všetko zjednocovať. Je to nesmierne ťažké a ja veľmi obdivujem pani učiteľky v prvom ročníku, aj pani vychovávateľky. Nech sa ti páči, a môžu sa predstaviť. Max a mám rád všetko. Zase všetko, super. Dobre. A mám rád svet. To je krásne, mám rád svet. Je tu dobrá atmosféra, sú tu veľmi pracovití učitelia. Tu nikto nikoho nemusí naháňať, každý je pracovitý. A majú záujem o deti, to je veľmi dôležité, to je cenné. Že nechodia do práce len tak, že vypnúť sa, niečo si odrozprávať a ísť domov, ale chodia do práce tak, že naozaj sa o tie deti zaujímajú. To ja si veľmi cením. Tento rok bol iný, pretože si uvedomujem, že posledný krát som stála takto pred rodičmi, pretože pre mňa je to posledný školský rok. Vstupujem do 33. roku riaditeľovania a do 40. roku pôsobenia v tejto škole. Aj keď tí učitelia poodchádzali do dôchodku, prichádzajú noví, ale stále sa nejako darí udržať takú klímu, takú úroveň, takú slušnosť v tej škole a to je pre mňa je to najviac. To je pre mňa zmysel celej tej mojej roboty.